Zdravím ľudia a môjho prvého videa z Brawl Stars a v tomto videu si pušneme Diamond 1 v Brawl Stars. Verím, že to bude docela easy, takže môžeme ísť na to. Toto video bude troška kratšie, hej, takže tak. Takže to bude docela easy, si myslím. Dobre, takže môžeme začať. Ja dám rovno play. Ranky sú docela easy, takže proste to je fakt easy. Máme tu knockouty, je takáto mapa. Na túto mapu by som si myslel, že by sa hodil, no tak už nič. Na túto mapu sa už asi bude iba hodiť, dám si, že Piper. Piper je dosť dobrá na všetko, takže si myslím, že to pohode zvládneme. Hrajú proti nám a Dynamic. Regino. Dynamika nemám bať, pretože proste tej steny to je úplne že šito. Dúfam, že ma dobre počujete, moji teammates sú AFK. OK, no, tá Nita akože bude agresívna dosť proti mne. Mám ma dať na pár hitov, takže to bude úplne, že zlé. Ja som úplne, že low na pár, takže sa ospravedlňujem. No a Spike ma už dorazí. Neviem hrať proste ľudia, musí to pochopiť. Dobre, takže máme to druhé kolo. Myslím si, že toto prehráme, pretože ja neviem vôbec hrať. Ten Spike mi ide na nervy, akože docela, hej. Môžeme si to uznať. Tá Nita je tiež aj agresívna, má málo hápka, mám 1200 hápka, pane Bože. Dobre. Ja asi spravím toto. Nie do kaktusa, GG no. Tak to sme prehrali akože. To už akože tento dynamik to už asi nedá, pretože no proste to nedá, lebo idú na dva a ešte jeden dynamik to proste nemá šancu, jasné. Takže prvé kolo sme prehrali úplne akože o ničom, no. Toto je veľmi zlé ľudia. Ideme na ďalšiu hru. Prosím, nech sú to bounty. Prosím. Knockout, zás knockouty. Tentokrát je iná mapa, takže si myslím, že to bude úplne dobre. Túto mapu by som si dal asi... Zase tu Piper, mne príde v pohode. Máme týme Mika, takže by sme to mali dať, pretože to je úplne nový skill, takže to by sme mohli dať. Máme tu proti sebe báza, to je úplne dobre, keď máme Piper. Musíme si to uznať. Dobre, ten Miko asi bude vedieť hrať za ňo. Dobre, najdeme tu Kriky a tu je Rico. Máme dosť málo hápka, takže musíme hrať strategicky. Tento dynamik dúfam, že to poťahá, pretože ak nie tak... Dobre, zabul som baza. Poď ešte Mandy. Dobre, hitol som niekoho pekne, teammate. Ideš preč? Dobre, pekne sme to teraz dali, fakt toto bola tímová práca proste. Ja som ich tam dobre nahitoval proste. Dobre, máme tu ďalšie kolo, toto dúfam, že vyhráme. Je po mne Rico, skočím. Dobre, dali sme to, dobre. Fú, ale bolo to tesné, ľudia, skoro nás zabil Rico. Teba odhodím, kamo, no tak neodhodím. Pekne teammate, akože mám dobrých teammateov, čože veľmi dobré. Takže akože nice, very good. A náš teammate to proste spravil, proste ich zabil. Dobre, mám plus 80, nie to nič extra, takže akože dosť o ničom. Ideme na ďalšiu hru. Teraz tu máme Hot Zone. Na Hot Zone nemám úplne dobrých brawlerov, ale myslím si, že by tu bol dobrý báz, áno. Takže môžeme skúsiť toho baza, no. Takže tak, no. Dobre, teraz sa nám načítalo kolo. Akože tento skin na Melody je dosť pekný, mi sa páči. Dobre, nabijeme si hneď ultinu a hneď ideme po ich chodom proste, lebo musíme hneď ísť. Tak to sa pritiahneme. Dobre, ten Edgar je úplne, že akože, no, Edgarovi. Vieme dobre. A zabil nás, ale vyhrávame o pol ako bodíkov, takže to je dosť dobre. Idem naspäť k ním. Musíme ísť hneď k ním zase. Dobre, poď. Dobre. Ešte tohto dynamika, poď. Dobre.
Dobra, obsadzujemy. Je to dość dobre wypada to pre nás. Dobre, to... nevadí. Ale vyhrávame o dosť ľudia, takže si myslím, že to dáme. Dobre, ideme. Ja idem pomôcť teammateom, pretože to nevypadá pre nás úplne teraz momentálne dobre. Stanul ma dynamik. Nie. Nie, my ešte to prehráme, ľudia. Nesmieme to prehrať. Nesmieme to prehrať, nesmieme. Idem po mzine, poď. Musím sa dostať sem, áno. Tak, dynamik, dobre. Ideme na to. Dobre, to by sme už mali vyhrať, dúfam. Poď. Nie. O 1% to si robíte srandu, ľudia. O 1% prehráme. Nie, oni to ešte dobehnú. Ľudia, oni to ešte dobehnú, chápete? Oni to ešte dobehnú. Ja nechápem teraz. Dobre, staneme tohto? Staneme Edgara? Nie, ľudia, oni to vyhrali. O 1% sme prehrali, chápete? 1%. Minus 69. Takže akože dosť nás to akože... Teraz nás to vynadal. A som si myslel, že už sa mám vyhrať. Dobre, máme ďalšiu hru, máme Bounty. Je táto mapa. A táto mapu si myslím, že je dobrý spike. Hej, lebo sú to celé steny a tie steny sú dobré, alebo môžeme skúsiť dynamika, ale myslím si, že to bude... Nie, som dal Piper, no. Myslím si, že to bude nejaký brawler na close, napríklad Edgar proste vypne nás, hneď skočí po nás. Škoda, ja som si zobral Piper, ja som si nezobral Spike, ja som plný trouba. Dobre, musím sa to zostrihnúť, pretože to bola dosť nuda. No ja som to vral, že tu bude niekto na close. Akože nemám to auto aimovať, no. Dobre, akože... Dobre. A dobre, Dale tu není. Som prekvapený. A tu je. Dobre, zabudol som ho. Krova som netrafil, pretože som 0. Je remíza zatiaľ. Dobre, počkaj, tu dáme to baza. Chytneme ho pekne. Dobre, idú po nás, ale my sa len tak nezdáme. Fú, je to dosť tesné, ľudia. Fú, choď preč odo mňa, krov. GG. Toto je dosť zle, ľudia. Ako síce... Ty kokos, ten dynamik, to bol riadny fér. To som teda nečakal, akože, že zabije toho krova, len tak, že ahoj, čau. Dobre, krova som zabil. Odhodím Daryla. Idem preč. Idem k ním, musím s ním. A on ma zabil. Nevadí. Je to... Fú. O jeden kov. Dobre. Zabili sme ich pekne. Fú. Toto bolo dobre, ľudia. Dobre, ideme na ďalšiu hru. Tentokrát tu máme... Canal Grande za 100, to tá istá mapa. Viete čo, ja si zoberiem tu Piper. Dobre, som sa misklikol. Dobre, toto strihnem, to nikoho nezaujíma. Dobre ľudia, ako doprúčal čas, tak na to proste kliklo a nechápem prečo. Ale tu máme ďalšiu hru. Máme tu zase Bounty, ale máme tu inú mapu, ktorá sa volá Shooting Star. Vypadá nejak takto. A môj teammate, aha, dobre, El Primo M, tak ja si dám Piper, raz. Dobre. Takže furt si dám iba tú Piper, a tá Piper je mega OP, ľudia. OK. Poko, to sa mi nezdá, ten bude určite silný. Ja Poka nenávidím. Ja viem, že úplne, že akože slabí ľudia, ale ja ho vôbec nenávidím. Vôbec ho nemám rád proste. Dobre, to som ho. Tá Piper bude tiež dobre hrať. Zabil ma Poko, ja som vám to vravel, že ma zabije Poko. My sme zabili 0 hráčov, ľudia. Akože mám docela zlých randomákov. To bolo zbytočné. Evadí, ale zabili sme ju.
Dobre, ideme. Ten pokoj je riadne OP, veď on ma dá na 2 hity. To čo, mi je úplne rozbitý hráč. Dobre. Piper skáče, odhodíme ju, pekne. Vyhrávame, ale iba o 1 kill ako keby. Dobre, tu skočíme. Dobre, ideme sem. Tak GG, no, ja mám no aim, no. Fú, odhodím puka. Nie. Ľudia, máme zlú situáciu. Máme dosť zlú situáciu. No, myslím si, že toto prehráme, ľudia, takže prepáčte, ja som proste, neviem to hrať. GG, no, ľudia. To nedám. Moja chyba. Prepáčte, teammatey. Jaj, prehral som, no. Nevadí. Ideme ďalšie kolo. Máme tu Hard Rock Mine, ok. To mapu nenávidím, ja game grabiť nemusím, mne to akože to celá vadí. Ja by som to radšej odstránil, ale dám si dynamika. Skúsime teraz iného brawlera, čo sme teraz tu zatiaľ nehrali. S dynamikou neviem úplne hrať, ale mám na ňo tento pekný skin, ten sa mi dosť páči. Nemám na ňo ani Dyna Jump, ale mám iba tú stanovaciu gadžetku. A to je docela pohode na Edgara. To je docela dobrý counter. Takže to musíte dobre položiť, no. Ja úplne neviem. Tak akože, no, vieme dobre. Edgar je strašne no skill, oni sú trapáci veľkí. Akože dosť o ničom. Akože Edgara to proste to je, no. Edgar je proste no skillák. Jasné. To je jediné, čo vedia, akože. Dobre. No a teraz mi ušiel. Zbytočná gadžetka. GG, no. Proste ja to dynamika neviem. A ešte keď po mne proste skočí Edgar, to úplne, že akože zlé, no. Toto určite nevyhráme, ľudia. Dobre, skočil Edgar. Ty kokos. Tak teraz som zahral jadný ples za to, akože dynamika. Tak akože to bolo dosť dobré, akože. Dobre, ideme sem. Tak. Takže tak ja som teraz saveol asi náš tým úplne najviac. Pretože proste som ho saveol. Nemôžu získať gemy. Nie. Pekne. Fú, myslel som si zo začiatku, že toto kolo prehráme. Ale Poko poťahal, no. Poko. Dobre, za chvíľku budeme mať na Dynamika Silver 2, čo je dosť dobré. Takže tak. Máme tu ďalšie kolo a teraz to bude... Dobre, Brawl Ball sme tu dlho nemali. Na Brawl Ball by som si dal bazén, lebo sa môžem priťahovať. Ešte si nabiť proste super ako, no, superku. Dobre. A to by sme mohli vyhrať. Zase ten Cold a Berry, to podľa mňa nebude až taký dobrý. Ale nechcem ísť podceňovať, lebo ešte nás vypnú úplne. Normálne to cítim. GG, no. Tak akože... Tak som už asi podcenil, no. View to hrať, dobre to kryjú. To majú dobrých teammateov, to určite nie sú randomáci. Pochybujem, že to randomáci. Že nevolajú spolu, alebo tak proste. Dobre, posom. Ja som úplná lopata, akože. Akože ja Brawl Ball veľmi nemusím, ja to nemám rád. Jedine, keď mám Mortisa, ale toto proste, toto nemám proste na pár 9 Mortisa, proste kto by to mal. Poď. To bolo tesné. Dobre, akože mám sa dobrých teammateov, ale podľa mňa to nestačí k tomu, aby sme toto kolo vyhrali, takže akože GG, no. Myslel som si, že to bude easy, akože, ale vôbec to nie je easy. Poď.
Som stanutý, proste to nejde inak. Dobre. Teraz teametka mohla zobrať, no nemohla, lebo to je veľmi ďaleko, ale mohla ísť pre tú loptu už. My sme docela ako tank, 10 000 HP, to je dosť dobré. Takže ja si myslím, že to nevyhráme. Dobre, nie, mal zobrať tú loptu ten gól. GG ľudia, Akože viem sa zaručiť, že toto sme prehrali, no. Poď. Pekne, akože medveď odbitý to dobre poťahal. Som nečakal, že NPCčko poťahá nás. Vyhráte loptu. Prihraj. Dobre, dala aspoň gól. Ak to ešte vydržíme 15 sekúnd, tak to bude úplne dobré. Hneď stanem, prihrajte. Prihraj, budeš prihraj. No, akože môžeme dať druhý gól, ale Nita nechce prihrať proste. Chyba nám fakt málo. Good Diamond 1. Takže ak sa mi zdá, no, ak teraz toto vyhráme, tak máme konečne Diamond 1 a máme Mythic Star Drop. Musíme to teraz vyhrať, ľudia, poďte, knockout. Dobre. Posledná hra nám chýba, aby sme mali Diamond 1 v Brawl Stars. Dobre, dáme si Piper, proste Piper je best. Mám docela stres, ľudia, lebo potom ďalšie dve hry to akože nechcem už ďalej vyhrávať. Dobre, ideme na to. Dobre, je tu vlaký agent 007, čiže dosť akože, OK. Dosť originálne meno. Dobre, ideme na to, poď. GG, no. Dynamite to asi nedá proti Edgarovi, si myslím. Tak to sme prehrali. Sám nedám troch, akože. Čo si myslí o sebe moji teammates. Akože jedna hra mi chýbala, aby proste, už by to bolo proste v kapse, lenže Edgar proste. Edgarovia. Apokalypsa normálne. GG, no. Jedno hápko mám, lol. Ja som nemal už gadžetku, to nešlo, ľudia. Možno, že ešte by som to voľako dal, ale neviem, no. Moji teammates sú takí mech, no. Ten kód mal ľahký. Oni budú za to... Aha. Poďte. Musíte dať teammatey, poďte, ja vám verím. Verím vám veľmi, poďte, to dáte. Musíte zabiť aspoň toho kota. Poďte. Akože... GG, no. Jaj, dobre. My sa nevzdávame, ľudia. Ja vám poviem, keď bude posledné kolo, aby sme mali Diamond 1. Ľudia, konečne Diamond 1. To, čo mi padne z Mythic Star Dropu, to sa dozviete v ďalšom videu, takže zatiaľ čau!